Vás vítam na tejto jasličkovej pobožnosti. Jasličková pobožnosť nie je obyčajné divadlo. Je to pobožnosť, to znamená, že upierame svoj zrak, svoju myseľ a svoje oči na niečo, čo je Božie. Ale keďže je to pobožnosť, to znamená, že nie je to viazané čisto na liturgické predpisy. Čiže môže to byť vyjadrené vždycky iným spôsobom. A tak budeme svedkami jasličkovej pobožnosti, ktorá je vyjadrená jedinečným spôsobom, ktorý sa už asi nikdy nezopakuje. Ale vyjadrujeme tým a upozorňujeme a povznášame naše myseľ a nášho ducha Pánu Bohu. Tak vás srdečne vítam na tejto pobožnosti, no a teším sa a prajem vám požehnaný zážitok a aj duchovné ovocie z tejto pobožnosti. Takže vítajte a nech sa páči. Aj to spieva,
Chodili do školy, do kostola, učili sa, hrali sa. Ich domáce úlohy boli niekedy obyčajné a niekedy trochu iné. A práve pri jednej trochu inej domácej úlohe sa začína náš príbeh. Ahoj Simonka. Ahoj Martinka. Ahoj, máte do školy doniesť nejaké darčeky pre deti v nemocnici? Áno, aj vy? Hej, ale musí to byť nič, čo nám kúpili rodičia. Musí to byť naše vlastné, čo máme radi. Ani sa byť ani otrhané, ani zničené. Ahojte. Ahoj, Danielka. Už máte vybraté nejaké darčeky pre deti v nemocnici? Práve sa o tom rozprávame. Ja už jedem autičko. A ja dám nejakému chlapcovi píšelku, čo som vyrobila sama s otcom. A ty? Ja ešte neviem. Rozmýšľam, či mám dať svoje Lamborghini. Je to model, stálo o 70 eur a 20 som si musela zarobiť sama. A nemyslíš, že to je moc drahá hračka? Veď práve, ale očko povedal, že ak chce vedieť, čomu by sa v nemocnici naozaj niekto potesil, mám vybrať to, čomu by som sa naozaj potesila ja. Ahojte. Čauka. A vy máte v škole také zvláštne domáce úlohy? Aké zvláštne domáce úlohy? Napríklad doniesť niekomu niečo, čo máš rada. To je naozaj čudná domáca úloha. V podstate to ani nie je domáca úloha, lebo domáca úloha slúži na to, aby sme sa niečo naučili a toto je len tak pre potešenie. Poďte, začína sa besiedka. Domáca úloha, ktorú deti v škole dostali, naozaj nebola úplne obyčajnou. Stále nad ňou uvažujem. Prekvapením pre nich bolo, keď na nedeľnej besiedke o malú chvíľu po ich rozhovore začuli slova pani učiteľky. Prečo? Počúvajte ich aj vy a určite na to prídete. Kde bolo, tam bolo raz jedno dievčatko. Toto dievčatko bolo úplne také isté ako všetky iné dievčatka. Rada sa hrala, spievala, tancovala. Iné bolo v tom, že nevyzerala tak, ako jej kamarátky. Niekedy dávno jej totiž ublížil veľký oheň. Od toho dňa bola jej tvárička taká zničená, že ľudia, ktorí sa s ňou stretli, hrozene sa zatvárili. Práve preto trávilo naše dievčatko väčšinu času samé. Ako tam tak naše dievčatko sedelo, utieralo si slzy, ktoré jej každú chvíľu vyšli. Začala blízko seba pomalé kroky. Obzrela sa a zbadala usmievanú starenku s dážnikom v ruke. A čože ty plačeš, dievčatko? Starka, kde sa tu beriete? Ja trochu som smutná. Som smutná, lebo nemám Vianoce. Čože nemáš Vianoce? A to už ako? No nemám. Nedostajem žiaden darček, pretože som nepekná. Preto nemáš Vianoce, pretože si nepekná? Áno. Tak to teda nie. Ty nevieš, čo sú to Vianoce. Ale viem. Keby si vedela, nepovieš, ja nemám Vianoce. Vianoce sú najväčšou úlohou, ktorý nás najväčší učiteľ snaží naučiť. Prosím, vôbec tomu nerozumiem. Tak si sem sadni a ja ti to porozprávam. A starenka začala rozprávať. Raz dávno kráľ všetkých svetov chcel ukázať, čo je to najdôležitejšie, tak dal svojho syna. A toho sme teda veľmi potrebovali. A
tiež ľudia sú zabudliví, tak im preto dal domácu úlohu. A aby si nezabudla, darujem ti tento dážnik. Zapchaj s ním opatrne. Starka, ale na čo mi bude dážnik? Pomôže ti s tvojou domácou úlohou. Starenькý dážnik nebol na prvý pohľad ničím zaujímavý. Onedlho však dievčatko objavilo, že jej starenka podarovala dar, ktorý úplne zmenil ďalšie dni jej života. Dážnik mal totiž čarovnú moc. Kedykoľvek si ho dievčatko rozprestrelo, jej tvárička sa zmenila na presne takú, ako bolo jej vnútro. Dievčatko pod dážnikom sa zmenilo na tú najkrajšiu princeznu. Ahoj, princezna, nechcela by si sa ísť so mnou hrať? Môžeš sa aj so mnou hrať. Budeš moja kamarátka. Nechceš nám prísť domov, ukážem ti moje hračky. Ja mám strašné bábičky. Iste sa ti budú páčiť. Ako bolo teraz dievčatku dobre, všetci ju mali radi, ale ona nezabudla na to, ako sa cítila predtým. Pomaly sa blížili ďalšie Vianoce. Dievčatko sa na ne tešilo, veď ako by aj nie bola obdivovaná a milovaná. Tento rok iste pôjdem na darčekovú párty. Tento rok určite budem mať Vianoce. Bude mať Vianoce. Tu sa to dievčatko zháčilo. Spomenulo si zrazu dievčatko na slova starenky v lese. Vianoce má každý. Vianoce sú totiž domácou úlohou. Euro, áno, páči sa aj dve. Hej, dedo, Finas. Dedo, Teredo. Čo robíte? Dajte mu predsa pokoj. Nechod sa na toho. Ty sa staráš. Prečo mu ubližujete? Ako sa dievčatko dívalo na dievčatá, vrátili sa jej všetky pocity šťast, keď sa cítila podobne ako ten starček. Čo bude robiť, ako by mu mohla pomôcť? Dievčatá ju nepočuli. Zrazu ju to napadlo. Dážnik, jej dážnik, ten by mu pomohol. Ale čo ona? Ona chce mať Vianoce. Ale potom si spomenula, že Vianoce sú domácou úlohou, ktorá nás učí dať to, čo nám je najvecnejšie tým, ktorí to potrebujú. Bolo to ťažké, veľmi ťažké. Dievčatko to zvládlo. Zvládlo domácu úlohu, ktorú jej dal kráľ všetkých kráľov. Na jednotku. Čo však bude teraz? Doma dievčatko zaborilo hlavu do vankúša. Hlavou jej prenotovali tie najznesenejšie pocity. Strach a radosť. Strach, čo bude, a radosť, že urobila to najúžasnejšie, čo sa len dalo. Až podvečer sa dievčatko pomaly postavilo. Tichučko odhodlane pristúpilo k zrkadlu. A aké prekvapenie! Čo je toto? Ako je to možné? Po spálenej tváričke ani stopa. Vôbec žiadna, práve naopak. Jej tvár je ešte o to krajšia. A o čo krajšie sa stalo jej vnútro po splnení vianočnej domácej úlohy. Už viem, prečo sme dostali takú čudnú domácu úlohu. A ja už viem, čo podaril chlapčíkovi v nemocnici. Aha, ja by som chcela, aby sme tú domácu úlohu urobili čo najlepšie, ako vieme. A čo keby sme možno urobili, ja neviem. Keby sme čo? No keby sa domácu kráľovskú úlohu plnili úplne stále. Áno, veď aj Pán Ježiš nám pomáha každý deň. Presne tak. Každý deň by sme mali pomáhať tým, ktorí potrebujú pomoc. A takto sa to teda začalo. Na začiatku bola netradičná domáca úloha, potom celkom obyčajná besiedka v kostole s obyčajným príbehom. A čo je na konci? Nevidíte? No predsa 5 detí, ktoré sa rozhodli slúžiť Pánu Bohu tým, že budú robiť radosť iným. Nielen na Vianoce, ale každý deň. Prečo? No predsa preto, aby z nich mal radosť ich kráľ. Mami, vieš, čo to bol krásny príbeh. Mne sa to moc páčilo. Dostať takú domácu úlohu by ani nepotešilo. A mami, vieš, čo ja strašne ľúbim. Som rada, že vás mám a som šťastná, že sú práve teraz Vianoce, lebo je to najkrajšie ročné obdobie.
Máš pravdu, Anička, Vianoce sú najkrajšie ročné obdobie. Vonku padá sneh, zdobia sa príbytky stromčekmi, na ktoré vešame ozdoby. Ale čas tak rýchlo letí. Keď ja som bola maličká, ako tu všetko bolo inak. Poď, prenesieme sa spolu v čase na Rakovú, keď ja som bola malá, ako to u nás býva. Za vašim stolom prekvita rúža, vašej devčke do roka muža, vašej devčke do roka muža. Za vašim stolom prekvita rúža, vašej devčke do roka muža, vašej devčke do roka muža, vašej devčke na hlavu veniec, abo ju ľúbil švarný mladženec, abo ju ľúbil švarný mladženec. Vašej devčke na hlavu veniec, aby ju ľúbil švarný mladženec, aby ju ľúbil švarný mladženec. Nenechajte nás tu ostať, bo nás ožave pre naše ráda, bo nás ožave pre naše ráda. Nenechajte nás tu ostať, bo nás ožave pre naše ráda, bo nás ožave pre naše kráty. Budeme trhať šindle a láka, budeme ich klášť pod naše bráta, budeme ich klášť pod naše bráta. Budeme trhať šindle a láka, budeme ich klášť pod naše bráta, budeme ich klášť pod naše bráty. Krásne spievajú tie naše dievčatá, počuješ, Anička? Už aj Betlehemci prišli. Poďte všetci znova tu nám koledu. Vínečko si popíjaj, Haničku si objímaj až do rána. Vínečko si popíjaj, Haničku si objímaj až do rána. Šťastie Bože, daj každý na čiste doma, nebranči nám zaspevať a obožkom záčera. Vy sa len nestarajte a koledu nám chystajte, my budeme spievať a vám učiť. A ja vám prajem na tieto sviatky, aby sa vám darili všetky vaše snáčky. Kuričky žobnaté, kravičky rožkaté, maslo veľké a hlava žlté a kúpala. Aby ste sa dožili krásneho a úrodného roku, od ľudí lásku, od Boha požehnanie a aby ste všetkého mali a nám tiež dali. Ja som mali výčovník, šťastie zelené práve, keď mi dáte makovník, vesel si zajem. Keď ten kúsok posledný, poviem prosbu takú, majte teľo šťastných dní, čo by bolo maknú. A ja vám prajem hojnosti, úrodnosti, malé zadmučenia a veľké potešenie. Aj v tomto dome šťastné trebilo. Na Vianoce aj v novom roku požehnané.
Ďaleka je cesta naša do Betlema, myseľ naša. A ty čierny z toho radu, nevystrkuj na nás bradu. Keď som čierny, nech som čierny, ale som Bohu verný. V tomto dome aj mládenca pekného majú. Prajeme mu do roka krásnu ženu, až sa ožení, to vám dnes vinčujeme a prajeme. Neberte nás za zle, že sme prišli k vám. Pán Boh vám zaplať, čo ste dali nám. Nech vám Pán Boh prihospodári. Pozrite, hviezda ako jasne svieti, rozpovie nám svoje tajomstvo. Singapore.
Thank you.
Wow. Teda, ak pobožnosť znamená pozdvihnúť svoju myseľ a svoju dušu k Pánu Bohu, tak mne sa to dneska podarilo. Dúfam, že aj vám. Teda boli ste fantasticky skvelí. Vidno, že za tým je obrovské množstvo práce a úsilia a talentu, ktoré nám Pán Boh nadelil. Veľká vďaka všetkým, čo ste sa tu zišli. Pána starostu ďakujeme za pomoc. Sú tu takí zašití ľudkovia vzadu, ale vidíme ich. Pani Anuliaková, Pán Boh zaplať z Centra voľného času Rakova. Wow. Teda ešte jeden potlesk pre ňu, lebo všetko toto dielo je veľa. Úžasná práca, neviem si predstaviť, koľko času, úsilia, nápadov a všetko bolo treba, aby sme sa tu takto zišli, ale bolo to úplne úžasné, ja som nestial fotiť. Nejaké fotky budú, nebojte sa, môžete si potom vypýtať, aj od profesionálnych fotografov, ja som taký amatér. No a chcem poďakovať vám, vytúrajúce trase, lebo mám nádej, Jozefovi a Márii samozrejme, aby sa nimi to začalo, ale úžasné dielo ste vytvorili a verím, že vám to Pán požehná všetko. Veľká vďaka aj celému podpornému týmu, ktorého není vidno, aj Samka, ale teraz sa zase schovali chalani, takže aj im. Takže ešte raz jeden veľký potlesk pre celú túto skupinu, ako to tu nacvičili vám. Ešte neodchádzajte, budeme sa fotiť, to by bola škoda, to tu musí byť pamiatka zostať pre nás. No a vám všetkým prajem požehnané Vianoce ešte raz. Nech to posolstvo Vianoc, ako sa Boh podelil s nami, so svojím synom, aby sme aj my takto s talentami, dármi a vecami, ktoré nám Pán Boh nadelil, podelili sa s ostatnými a priniesli veľké požehnanie pre nás. Aby som na záver vám dal ešte jedno veľké požehnanie. Zdravá z Mária, milosť plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosí za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Na príhovor Panny Márie, patronky našej farnosti, nech vás žehná, ochraňuje a svojou milosťou naplňa všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Tak, choďte v pokoji, ale nie všetci, ešte sa budeme fotiť.